My tých jednotlivých uchádzačov vyberáme podľa toho, že aký zmysel má ten ich projekt pre mesto a do akej miery je uveriteľné to, čo vlastne chcú alebo robia. A do istej miery aj to, že kde sa nachádzajú. Hej? Že či majú skúsenosť. Že keď sú úplní začiatočníci, to veľmi nemá význam. A keď nemajú skutočný projekt, to tiež veľmi nemá význam. Alebo keď sú študenti, a to sme zistili, že to je proste problém je v tom, že oni nemajú čas. Respektíve to berú veľmi ľahko vážne. Lebo to ešte sú ako keby v takom prostredí, že v roku 2013 sme mali aj študentov a sa nám to proste vypomstilo. Hej. Čiže už teraz to budeme viacej cieliť na organizácie, alebo jednotlivcov, ktorí už majú niečo za sebou a vedia plus minus, čo chcú robiť.